vaše obľúbené bez servítky. Ako už to cítim, už to normálne ako láska na kari. Sa vracia v plnej sile. Čo ide ten zvuk? Čistá nedeľa. My chceme jesť, my chceme jesť. Ešte pikantnejšie. Sú umelé alebo prirodzené tie tvoje prsia? Ja ho aj vyfackám, keď bude treba. Ešte kritickejšie. Prvé, čo vidím, je ten pokrčený obľúd. Najväčšie kritičky budú ženy. Ja nechcem kritizovať, ale musím. Ešte zábavnejšie. Mokricou. Fuj. Fuj. Nové časti bez servítky. Od 30. augusta na Jojke.